Ešte nedávno bol kapitánom a od dnešného dňa sa stal definitívne tímovým manažérom. Dobrý večer. Marka Hamšika to už na trávnik neťahá. Práve naopak, teší sa na nové výzvy spojené s novou funkciou. Pre Slovákov to bude zápas roka. Na Ronalda a spol sa nechystajú len osvedčení hráči, ale aj nováčik v kalconovom týme Matúš Kmeď. Fantastickú streleckú formu hlásia trénerovi Francescovi Calzonovi dvaja jeho zverenci. Stredopoliar Hamburgu László Bénes a útočník Sparty Lukáš Haraslín. V piatok musia byť v strehu najmä naši obrancovia, lebo na tehelnom poli budú čeliť predovšetkým famóznemu Ronaldovi. Po debakli 2-6 s Arisom Limassol v play-off Európskej ligy sa kapitán Slovana Juraj Kucka fanúšikom ospravedlnil. Ale tí dnes čakali v ligovom súboji s Podbrezovou skôr činy ako slová. Hokejisti Košíc majú za sebou dva zápasy Ligy majstrov. Oba prehrali, ale v nich čelili najlepším tímom švajčiarskej ligy. Na 8. podujatí svetového šampionátu na plochej dráhe potvrdil Martin Vaculík svoje kvality. V Cardiffe sa tešil z víťazstva. Od zajtra vás bude športom na Jojke sprevádzať Rado. Ja sa teším o 7 dní. Užite si talenty a želám vám príjemný štart do nového už školského týždňa. Dovidenia.